obločka krištálová. Mraz, ten ťa vykúsle tížko znova. Krásna si krištálovočka to prietavá, takú pani si ma máva. Hrá si, keď ho nevidím, tížko zvoní, cín, cín, cín. Oblečneme do bieliša celúčičku zem, slnko už tu nepomôže, skrieme ho sem. Lúky, lesy, stráne, horí, zadriemajú zase, na ľadový trón zase je zima v plnej kráse. Chodí zima po dedine, z neho bielej krinolíne, na každúčkej okno búk, obliekadom do kožucha. Všetko živé, všetky ľudí zasypáva hviezdičkami, a kto má lyže, korčule i čižku, z neho radosť urobí. Ale, chlapček sa ozýva, o korčule ti ide. Aj tak odídeš sa sámku s hlým nosom. A oče kráľovna nechá si mraziť 13 komnat. Brr. Krikniš kráľovnej. Nechce, aby Kaj skončil v 13. komnate. Želá si, aby skúšku odložil, pretože ho chcel zostať van. Pomôžme mu, či vám už iba posledný dierik. Ja viem, ako tam patrí. Zbláznila si sa? Nesmieme mu pomôcť. A ja ani nechcem. Prečo, prečo? Pretože celé kráľovstvo by mohlo byť naše. Vlastne moje. Som najkrajšia a najmúdrejšia. Ja som vymyslela ten trik so slepadlom, milión čretiniek mení ľudí na zbyt. A toto mám za odmenu. Aký si kaj, ale veď by nám tu s ním bolo lepšie. Pomôže nám, až budeme ľadový výchom pustila na zem raz. A keď ste nás boli trdlo ako vlani? Lav, bar, výhovor. Zvládime aj samé. Sme hotové? Výborne, tak ešte rýchlo doskúša tančíka pesničku. Kaj, Kaj, ozvi sa, to som ja, Gerda. Na
snehu. Už som prešla ľadový most a blúdim niekde v záhrade. Kaj! Teraz už to nevzdám. Kaj! To som ja, Gerda. Iste, Gerda. Si na mňa už zabudol? Hlúpost. Nikdy som na nič nezabudol. Ako to hovoríš? Ani trochu si sa nepotešil, že som prišla. Toľko dní za tebou idem. A ty ma ani neprivítaš. Vítam ťa, Gerda. Ani sa na mňa nepozrieš, neusmieš. Kaj, si to vôbec ty? Snehová kráľovna. Tak predsa si prišla. Ale ako vidíš, zbytočne si sa namáhala. Zbytočne si trvala. Nie, našla som Kaja. Ale on ťa nepotrebuje, vidíš? Je môj. Kaj, povedz, čo robíš? Skladám z týchto kúskov ľadu slovo večnosť. Ale prečo? Robí ľadovú skúšku. A ak sa mu to podarí, dá mu celý ľadový svet. A nové korčule. Na čo by mu bol ľadový svet bez slnka, bez šťastia? Kaj, vraťme sa spolu domov, budeme sa hrať, smiať. Smiech? Čo je to smiech? Počasie sa vždy zmení na plač a zbytočný žiaľ. Nie, každý žiaľ vyslieda radosť. Už len z toho, že svieti slnko. Všetky tieto vaše pozemské radosti sú pominuteľné. Iba môj ľadový svet je večný. Prázdny a smutný. Kaj, prosím ťa, poď. Nenechám ťa tu samotného. Chýba, že našej mačke a psíkovi od susedov. Kaj, nepočúvaj. Pretože ako odídeš, rozpútam takú snehovú búrku, ktorá aj Mikuláša odreže od sveta. A čo naša babička? Teď ti nie je ľúto? Keď sa nepozerám si, slzy utiera cípom zástery. Slzy? Nie. Stačí jedna jediná slza a všetky čriepky z môjho kúzelného zrkadla sa sem vrátia späť. Z ľudí na zemi robili zlých, ale tu, u nás, by to fungovalo úplne naopak. Stala by sa zo mňa dobrá duša a to nechcem. Čo som sa za tebou naplakala? A teraz, keď som tu, plaču aj doma všetci. Plače Zajko Hubert. I Snehuliak Jožko. A už zajtra má prísť Mikuláš. Čo sa to robí? Niečo mám v boku. Ja? Skielko? Kaj! Kaj! Gerda, prečo plačeš? A prečo je tu taká zima? A kto je tá pani? Kaj, konečne ťa poznávam. Gerda, rozprávaj, ako je doma? Čo naša babička? A Kaj mal opäť teplé ľudské srdce a jasný pohľad modrých očí. Opäť zatúžil po krásach svete ľudí a po láskavej babičkinej náruči. A do zrkadla sa vrátili všetky črepinky. Ale to predsa nemôže byť pravda, kráľovná! No, céry moje, už je to tak. Ľudský cit bol opäť raz silnejší ako všetky moje ľadové kúzla. Už nič nezmôžem. Pozri, Gerda, niečo sa tam stalo. Nie, nechoď tam. Ach, Kaj, nie, neboj sa. Viem, chcela som ťa vlastniť, ale Gerdina statočnosť víťaz.